jsem zdejší, jen projíždím. Jsou movitější, já ti nabízím snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, napůl snách hledám snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, napůl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Dál podle pražců, tam je můj cíl. Dám na každý nápis, že jsem tu žil. Snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno zvňukej, že je život divokej. No, určitě. Kamera, díky.
veľa, ukáž flašku, aby videli, že ti to je. To je jeho. Natancovať. Ja vás upozorním ešte na jednu dôležitú vec. Pri vstupe do tohto areálu sa už predáva tombola, ktorá bude večer vyžrebovaná. A samozrejme chystáme pre vás ďalšie zaujímavé programy, takže neodchádzajte. V rámci areálu sa budeme len postupne presúvať. O chvíľočku o 12. hodine uvidíte ukážky z westernového jazdenia, ale to vám ešte všetko poviem. Nech sa páči.
se slunce svítí do bláta, to mám tak rád, když se nechvátá a kroky svý si vážně rozváží. S koňma totiž nikdy nejsem sám, já tady každej kámen znám a netíží mě žádný závaží. Má tu silný stroj, podleskou kapotou a nejradši bych letěl rychlou raketou se svým vlastním stírem závodím. Je to disco, funky, rock and roll, plná dálnice jen rychlých kol, přesto zbývá času míň a míň. Uhně jedu já, strať se jedu já, směr přímej. Z balkon jedu já, z cesty jedu já, seš línej. Strhni jedu já, klik se jedu já, jsem zdejší. Zahni jedu já, klič se jedu já, rychlejší. Tak přednost mám. Nemám prostě rád ohlavu a bič, nese slídneš jsem už dávno pryč. Už to není dávno moderní. Ničeho se nikdy nezříkej, že něco nemáš rád, ani neříkej. Hlavně klídek, já tě dohoním. Uhni jedu já, strať se jedu já, směr přímej. Z balkon jedu já, z cesty jedu já, seš línej. Strhni jedu já, klič se jedu já, jsem zdejší. Zahni jedu já, klič se jedu já, rychlejší. Tak přednost mám. A do kredenca ma treba dať. To je nič, nehajte to tam. A hým tú starú hlavne. Dobre to je. Bude rovna už nevníma, víte? No jako to mal predubírovať? Keď to máš od televízie, tak to tu sa zober. To sa zober staré, ako viažu tu. Príde podvrkov a natiahnuť. Poráne to stiahne. Počkám, aby som zdal. Vieš čo, tu má 2 razy lízde. A máš ty plavý jazyk, Miro.
Že ešte raz zavítate medzi obyvateľov mesta Topolčany a okolia. Potlesk pre parašutistov. Ešte dvaja parašutisti sú vo vzduchu, takže poprosím vás, sledujte ich. Budú o malú chvíľu pristávať do tohto priestoru. Lietadlo AN-2 krúži za vašimi hlavami, za vašimi chrbtami a o malú chvíľu v takej bezpečnej výške sa vám pozdraví aj posádka lietadla. Pán Ivo Vacek, to je len zhoda okolností, a pán palubný technik Juraj Dudek. A ešte lietadlo AN-2, ktoré voláme Anča, a tá je určite staršia ako väčšina z vás. Je to lietadlo roku výroby 1962. 1962, takže po niektorí by mu mohli i vykať. Ďalší dvaja už rolujú, potles pre nich. To je úžasný pohľad, pozrite, fantázia. Je to Karol Adamčík a Peter Slivovský. Reprezentanti Slovenskej republiky, ale momentálne reprezentanti pivovaru Topvar, ktorí majú na sebe trička Topvaru. Potles patrí Topvaru, Adamčíkovi a všetkým vstupli, ktorí prišli medzi nás. A mladí chlapci zo Solčian, z Topolčan, z okolia. Vidíte, aké je to ľahké. Učte sa, môžete byť aj vy majstri sveta. Ja prosím parašutistov, príďte sem všetci, ako jedna rodina. Anča! A to bola Anča z roku 1962. Všetkým vám ďakujeme, že ste dneska prišli, že ste mohli sledovať i zoskok parašutistov a budeme sa tešiť na naše stretnutie na letisku v Boľkovciach od 18. do 28. augusta tohto roku. Topvar teče, dole krkom šustí, na ranči Y smet vždy opustí. Teče, Topvar teče, dole krkom skáče, keď mám do Topvaru, od radosti plačem. Na ranči Y teče pivo pravé, s 12 z Topvaru, posedím si v tráve. Nad rančom Y zapadá slnečko, a ja ťa vždy chcem z Topvaru pivečko, a ja ťa vždy chcem, a ja ťa verne pijem, a ja ťa mám tak rád. Čo sa tu na dneska deje? A ja ťa vždy chcem, a ja ťa verne pijem, a ja ťa mám tak rád. Pretože len teba, z Topvaru pivečko, milujem na 100krát. Pretože len teba, z Topvaru pivečko, milujem na 100krát. Prvá minúta uplynula, potlesk! Pivečko z Topvaru, nech to všetci viete, je pre mňa jednička na pivárskom svete. Na pivárskom svete, ba i vo vesmíre, je pohár Topvaru, potešenie číre. Máme špíno, je to výborné. A ja ťa mám, Reguli sa zdal, čas, pretože len 3:22, už ide o ceny, o medaile, potlesk pre nich. Je to krásne. Topvaru pivečko, milujem na 100krát. Pivečko z Topvaru, nech to všetci viete, je pre mňa jednička na pivárskom 3:45 a Jadrovka je medzi dvoma právami a preto ju prosím, aby sa ujela slova. Takže teraz je to už napíname. Vydržme, možno, že urobíme aj svetový rekord. 4 minúty, 3 sekundy. František Redol z Partizánskeho pohľadom na majestátny krideč a sa stáva víťazom Topvar Country Festu a vydrží
ešte aspoň minútu. Vrátili sme sa v Trenčíne, tam je okolo 25 000 ľudí. Jadranka, čo vy na takých mladých, čo ty povieš na takých mladých, keď oni čomu tam idú vlastne? Do toho Trenčína a Tuna, čo ich priťahuje? Samozrejme, že ich priťahuje ten životný štýl country, dobré jedlo a dobré pitie z Povaru. Počujete, dobré pitie, ale tam je tá generácia asi tak o 20 rokov mladšia, v Trenčine ich tam 25 000. A tí, čo sú tí kriminalisti, keby tam išli, nepotrebujú nič iného, len nech si na nich dajú pozor. Tam sa aj tí, ja neviem čo to, tí diléri, viete čo si predávajú. A oni ich hľadajú, tam ich môžu nájsť. Skutočne tam je to trošku horšie, tu je to veľmi kultúrne, pekné a slušná partia. A preto potles pre usporiadateľov Ranču Y. Začína nám druhá súťaž a teraz sa vlastne všetko začína. Iga z Branislav, nech sa páči. Dajte pozor. Reportéri trochu z boku, aby ľudia videli, alebo si kvoknite. Lebo to ide o ten moment. Hej! Daj to dole! Hej! Hej, si to zelenou! Hej! Hej! Ste svedkami vynikajúceho výkonu. Dnes mu to ide dobre. Stop! Potles pre neho, prosím rozhodcov. 5,50. 5,50. Dobrý čas. Nie je to svetový rekord. Ale prišiel, urobil. Ďalší Stopolčian, vaše meno? Senderský Lubomír. Senderský Lubomír. Senderský Lubomír. Ten má s pivom čo dočinenia. Hneď dajú, nevadí. Vydržať. Hovorí, že nemajú piva. Piva dosť, vidíte. Len špeciálny pohár sa musí naplniť na túto disciplínu určený. A ďalší, ktorý má záujem, nech sa páči. Muži, ženy môžu prísť. Kto to dokáže dolu hlavou, dostane cenu do tvaru. Každý, kto to vypije po 8 sekúnd. Aj po 10. Prvé 3 ceny sa aj tak dávajú. Drobné idú, Pane Bože. Kľud, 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 vyhnite ho, držte ho. Kľud pomaličky, potles pre neho. Pozrite, taďal to hore to ide. Vidíte? Fantázia. To bude druhý, ktorý to dokáže. Pomaly vypiť. Opäť devčatá začnú pripraviť sa. Štart. Akýkoľvek spôsob. Ona má 2-1, táto má 4-2-4, takí mali Maďari kedysi. Za Hidekutio. Je to dobré. Potles pre ne. Prvé dievčatá sú tu na. Všetky fľaše musia byť tam a späť môže ísť. Posledné 2 pretekárky, nech sa páči. Počkajte ešte. Ten pulover si môžete dať dole, bude vám zavadzať. Ja vám to, dajte si to, chlapci vám podržia. Áno, môžete si k tomu akokoľvek, môžete si aj tak stať, ako vám pasuje. Pripravené, devčatá, pozor, štart. Vidíte, Jadranka sa živí mikrofónom a teraz musí prekladať fľašky. Prvý raz v živote, ale každý raz musí začať. A vďaka pani Velšicovej Slivkovi Jadranka veľa obcí a miest na Slovensku poteší. Povzbudí a je dobrá v tom, je šikovná. Vážení, tu ide o medailu. Na moju dušu. Svoj mini súboj vyhrala pán Gráčik. Ona si to, a ja to poviem. 29:41. Vynikajúci čas, 29:41.